Where do I begin to tell the story of how great love can be? Vítajte na výstave Tvári v prírode, ktorá sa koná do konca roka. Môžete ju navštíviť na vrcholovej stanici Dedovka, Veľká Rača, Orčanica. Where do I start? With her first hello, she gave a meaning to this empty word of mine. There'd never be another love, another time. Príroda a socha ako tvorba človeka sú od nepamäti, pretože vlastne už mali kultovú alebo sakrálnu funkciu. Vidieť v Stonehenge alebo veľké sochy na veľkonočných ostrovoch, prípadne totémy indiánske. Takže potom neskôr v baroku boli súčasťou prírody v rámci tých bohatých záhrad, boháčov. Ďalšia vec je, že v 20. storočí zrazu začal byť ten príklon k prírode a zase budujú sa múzeá v prírode, napríklad v Dánsku je to Louisiana, na Slovensku, ako začalo sa s tradíciou sochy piešťanských parkov v 67. A tu je sympatické, že Igor Turok vlastne chcel to, aby ľudia, ktorí sú turisti, aj zimní turisti, lyžiari alebo horskí turisti, aby aj tu nám mali svoje atrakcie. Takže nie len samozrejme to vyšportovanie sa. A teraz samozrejme ako, dá sa povedať, 0. ročník je práve táto výstava Tvári v prírode, kde sme oslavili 6 výtvarníkov, každý s iným rukopisom, sú rozličných ročníkov, čiže je tu istá konfrontácia, ale divák prechádzaním sa pomedzi ne bude si môcť utvoriť názor. Navyše tým, že výstava bude vyše pol roka, bude môcť návštevník vidieť aj jednotlivé ročné obdobia, ako sa mení svetlo, prípadne v rozličných údobiach dňa. Takže to tiež vždy to dáva trošku iný pocitový význam. Kým v piesni blúdiš po mesačnom dvore. Si primáš, kým vlievaš mladú nádej do šedín. Keď douškami tížko hráš. Táto socha predstavuje rodinu. Je to príbeh, je to urobené z oceľových hrubých plechov. Sú to vyrezané tvary. A není to ani natierané, ani z bronzu odliaté. Je to surová oceľ, ktorá je naschvál priznaná aj hrdza, taká ako má byť. Už nie je čas na to, aby som s tým niečo ďalej robil. Jednoducho nechávam tú hmotu samou sebou. Na túto výstavu som priniesol diela s názvom Lapis angularis, kameň uholný. Vlastne jedná sa o sochu, ktorá znázorňuje o základný kameň, na ktorom sa rokmi budovala cirkev, potom aj rozpadala, znova budovala. Na vrchu je znázornený žobrák, ktorý má stopy po stigmách a znázorňuje Pána Ježiša vo človeku. Vlastne táto socha už po ďalšom príchode Pána Ježiša má celiť tú cirkev a už nikdy sa nebude rozbíjať. Potom je tu ďalšie dielo, Beda tomu, kto národ do boja ženie. Ona znázorňuje ženu ako matku národa, ktorá je vlastne bojom zničená, znehodnotená, ale ešte aj tak stále stojí hrdo a pevne a čaká na svoje obnovenie. Hoď aj po obnovení zostane tá socha stále poznačená ranami. Preto tí, ktorí sú mocní a rozhodujú o osudoch ľudí obyčajných,
mali by vždy stať po strane mieru. Akokoľvek by to malo byť ťažké, či by sme sa mali mať na úkor toho aj horšie, ale základ je žiť a nie ísť dopredu stále po nejakých cieľoch, aj na úkor tomu, že môžeme prísť o viac, ako nám to v živote dá. Takže preto treba si ten mier v živote udržiavať, hlavne v národe, aj v celom svete. Ja som rád, že som dostal pozvanie na túto dlhodobú výstavu, ktorá je v prírode a nie je v galérnych priestoroch. Ja som pre túto akciu vyrobil sochu z kortenu, ktorý je nerezový materiál, ktorý troška hrzavie, ale je väčšnejší ešte ako nerez. A snažil som sa v jemných a takých decentných tvaroch trošička priblížiť k tej prírode, lebo ja sa snažím inšpirovať prírodou, hej. Tá príroda je dokonalá, neskutočne ma oslovuje a inšpiráciu v prírode hľadám vlastne po celý život. Zúčastňujem sa teraz dneska o peknej vernisáže sochárskej, ktorá v tomto kysuckom priestore horskom komunikuje s géniom loci tohto vrchu a s našimi prácami sochárskymi. Vybral som dve plastiky figurálne, ktorými sa jedna je zo staršieho obdobia, tá sa volá Dictator Vulgaris, a jedna je z takého súčasnejšieho, tá sa volá Rara Avis. Kedysi som sa zaoberal figurou ako médium spoločensko-politických situácií, ironizoval som minulosť, súčasnosť, vyberal som alebo dával som na piedestal zlé ľudské vlastnosti alebo nejaké negatívne. Proste robil som si srandu a v súčasnosti som prešiel s tými mojimi figurami skôr na také osobné, alebo zaujíma ma koncept časovej schránky. To znamená, že keď exponujete fotografiu v konkrétny čas, tak jak stlačíte spúšť, alebo jak ja odlejem konkrétny figurálny fragment, potom s ním následne pracujem materiálovo a vlastne tá dramaturgia tej náhody, aj náhody toho materiálu ďalej posúva vlastne moju myšlienku. Táto socha Rara Avis, tak vlastne je to, že raritný vták, alebo že zvláštny vták, zvláštny úkaz. To znamená, že niečo zaujímavé. Takže som si vyťahol dve figurálne plastiky a som rád, že teda môžem byť s kolegami, sochármi, zúčastniť sa tohto projektu. Očakávame 60 000 ľudí a budem veľmi rád, že prídete aj vy. Chcel by som sa poďakovať Fondu za podporu umenia, ktorá nám pomohla zorganizovať svojou podporou túto výstavu. Ďakujem krásne, priatelia.